tom je to iné oproti Bookingu, že u nás si napríklad kúpite pobyt už s polpenziou, máte v cene masáž, máte v cene vstup do wellness, ale zároveň samozrejme, keď nechcete, tak si kúpite aj ten pobyt s raňajkami. My poznáme ten trh vlastne slovenského cestovného ruchu 12 rokov zo zľavy dňa a vlastne aj z projektov predtým ešte, čiže možno 15, tak vlastne my sme vybrali na úvod vlastne tie najlepšie hotely. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom StarData Premium klubu ešte dnes. Milí poslucháči, vážení diváci, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Moje meno je Adam a dnes vítam v štúdiu StarDidUp majiteľa a zakladateľa zľavy dňa, Zdenka Hošeka. Zdenek, ahoj. Ahoj. A ty si ponovom aj zakladateľ Foxoboxo, čo je nový portál, ktorý sa zameriava na cestovanie, dovolenky a špecificky na Slovensko. Takže dnes sa budeme rozprávať aj o tom. Prejdeme si Foxoboxo, prejdeme si zľavu dňa, tvoj osobný životný príbeh, lebo je veľmi zaujímavý. Ale poďme na úvod k Foxoboxu. Ja som už spomenul, že je to teda portál zameraný na Slovensko, na slovenské dovolenky. Prečo práve teraz ste prišli s takýmto portálom? No áno, je to vlastne taký slovenský booking, by som povedal. A prečo sme prišli, lebo vlastne ja sa snažím, tak ako som vlastne sa vrátil po rok späť do zľavy dňa a kúpil som ten projekt späť, zinovovať ako keby celý ten biznis model a cestovný ruch je ako keby najsilnejší ako keby segment. A bolo tam ako keby aj toho najviac, čo trebalo vlastne spraviť, aby sme boli z dlhodobého hľadiska konkurencie schopní napríklad Bookingu a ďalším takýmto portálom. Takže preto sme vybrali cestovný ruch a vlastne aj ten názov Foxoboxo, že je to ako keby v tom tak ako keby myšlienka, že Foxo je ako keby lišiak a Boxo, čo trošku balí také balíčky, hej? Čiže sú to ako keby pobytové balíčky nabalené do najlepších slovenských hotelov na Slovensku a vie si to ako keby človek veľmi pekne vyhľadať, vyfiltrovať, nájsť hotel, ktorý chce, sú tam vlastne termíny, všetky vlastne, keď je to napojené na hotelové kapacity, takže takto v skratke. Povedal si, že keď si sa, myslím, že to bolo 2020, vrátil do zľavy dňa, tak chcel si inovovať trošku ten projekt. Znamená to, že ten najväčší dopyt, čo mala zľava dňa, bol práve v cestovnom ruchu a vidíte, že je to nejaký pomer, možno mi povieš, že aký to je pomer a že tá zľava dňa už pôjde tak trošku do úzadia a toto bude taká taký váš fokus? V podstate, ja som videl, že lebo zľava dňa je veľmi dobrý projekt a výborne predáva, akurát má ako keby jedno špecifikum, to je, že pracuje s tou zľavou. Hej, a vlastne to aj je, aj bude vždy, že na zľave dňa nájdete díly, ktoré sú lepšie cenovo ešte ako všade inde. Ale to je zároveň najväčší limit toho projektu, lebo vlastne veľa, čiže my tam máme napríklad 150 hotelov, ktoré dávajú zľavy a lepšie ceny. Ale na trhu je ďalších, ja neviem, 500-600 hotelov, ktoré sú dobré, ktoré nepracujú so zľavami v takom rozmere. A vlastne my sme boli limitovaní tým, že sme nevedeli pracovať s týmito hotelmi a ponúknuť vlastne zákazníkom aj tieto hotely. Takže ten Foxobox, akože prvá taká inovácia toho je, že v podstate pracuje s celým trhom, hej, napríklad ako Booking, hej, že tým pádom ako keby pre zákazníka je to veľmi dobré v tom, že si vie naozaj vybrať z čo najväčšej ponuky. Samozrejme, Foxobox sa spustil v júni, takže máme tam zhruba prvú stovku ako keby jeden z tých najlepších hotelov. Veľa z nich, väčšinu z nich sa nenájdete na zľave dňa, takže to je možno hlavný taký point. A druhý je, ale samozrejme aj pohodlie toho nákupu, čiže my sme zhruba rok celý projekt programovali na novo, je tam úplne nový software, je to vlastne online napojené na všetky hotelové systémy, tak aby sme mali my dostupnú online kapacitu v každom jednom hoteli. Čiže vy už dnes, keď si na Foxoboxo viete pozrieť izbu, máte tam rôzne plávajúce ceny, presne podľa toho, ako keby, či je cez týždeň je lepšia cena, cez víkend možno je ten pobyt drahší, alebo keď ide nejaká mimo sezóna. Či na Foxoboxe veľmi flexibilne pracuje s cenou, čiže veľakrát môže mať možno aj lepšiu cenu ako napríklad zľava dňa. A je tam keby veľmi dobre vyriešený aj celkový ten nákupný proces, že si viete vybrať izbu, viete si zvoliť, či chcete ísť s domácim miláčikom, či nie, koľko detí chcete zobrať a podobne. Takže
Takže vlastne taká konkurencia tomu Bookingu na Slovensku. Áno. Keď sa na to pozerám z toho užívateľského pohľadu, áno, keď som zvyknutý 5-10 rokov teraz používať ten Booking a vyhľadávať hotely, už som zvyknutý na to rozhranie Bookingu, prečo by som mal teraz začať používať Foxoboxa? My máme vlastne takú víziu, že pracujeme s balíčkami, oproti Bookingu, lebo na Bookingu väčšinou si zarezervujete izbu a noc, možno s raňajkami. A u nás, tým, že sme videli, že sú veľmi populárne napríklad wellness pobyty alebo pobyty pre rodiny s deťmi, tak máme v podstate s tými hotelmi dohodnuté vlastne rôzne verzie balíčkov, ktoré sú vlastne o niečo výhodnejšie. A v tom je to iné oproti Bookingu, že u nás si napríklad kúpite pobyt už s polpenziou, máte v cene masáž, máte v cene vstup do wellness, ale zároveň samozrejme, keď nechcete, tak si kúpite aj ten pobyt s raňajkami, čiže v tom konkurujeme vyslovene tomu Bookingu. A máme takú, že toto je taká základná fáza, ktorej chceme konkurovať tomu Bookingu priamo ako keby v porovnaní toho ubytovania. A na jeseň by sme chceli priniesť ešte v podstate veľmi zaujímavú fázu, vernostný systém, ktorý bude založený na atrakciách. Že bol veľa ľudí, čo Booking takmer vôbec nerobiť. Že veľa ľudí napríklad príde na Liptov, a napríklad rodina s deťmi a potom sa ubytujú na 3-4 noci. A v okolí využívajú rôzne, mám zoologickú záhradu, vstup do akvaparku, do jaskyne, ako keby celý ten program. Čiže my by sme chceli priniesť na jeseň ešte to, že si vlastne následne budete môcť rezervovať všetky tieto atrakcie v okolí, čo Booking vôbec nerobí. A chceli sme to robiť možno takou formou vernostného systému, že tie atrakcie budú výhodnejšie. Keď človek cestuje cez Foxoboxa, tak vlastne bude mať tú atrakciu výhodnejšie. Ale to je vízia, ku ktorej spejeme. Ale už teraz vlastne v tej hlavnej takej časti, myslím si, že máme možno krajší dizajn, tým, že sme noví ako Booking, že sme to urobili, nás veľmi inšpiroval Airbnb, že máme krásny, čistý dizajn, veľmi dobré informácie o tých prevádzkach a pracujeme s nimi lepšie, čiže myslíme, že môžeme mať veľakrát aj lepšiu cenu ako Booking. To som sa chcel práve opýtať, že keď si porovnám dva rovnaké hotely u vás a na Bookingu, či nájdeme aj ten cenový rozdiel a či ste sa snažili trošku podliesť tú cenu, alebo ako sa tvorí tá cenotvorba na takomto portáli? Foxobox má základnú vlastne myšlienku, že sa snaží mať tú istú cenu, ako má hotel, hej, čiže už, lebo vlastne to bola bariéra pre veľa hotelov, aby išli vlastne do spolupráce, aby sme vlastne mali tú cenovú paritu, povedzme, ale tým, že napríklad my robíme, začíname dosť veľa robiť s kampaniami, s influencermi a možno s nejakými last minute témami, tak vieme s tým hotelom niekedy dohodnúť aj lepšiu cenu, čiže máme ako keby bližší vzťah s tým hotelierom. A môže byť tá cena lepšia ako na Bookingu. Hej, dnes veľakrát sa už deje, že vlastne ten Booking je drahší ako napríklad samotný pobyt, keď si to priamo človek kúpi na hoteli. Takže tá základná myšlienka je v tom, že tá cena je minimálne taká, ako by si dostali cez ten hotel, alebo niekedy lepšia. Booking má takú dobrú, myslím, aj stratégiu v tom, že oni dokážu ten pobyt, ty si ho vieš zarezervovať a potom ho vieš zrušiť do nejakého dňa bez zaplatenia ničoho. Toto budete aj vy ponúkať? U nás vlastne to ponúkame presne v tom, v takom istom režime, ako to robí priamo daný hotel. Čiže vlastne dnes už veľa hotelov ponúka túto službu, lebo vlastne tým, že máme tu ten COVID za sebou a veľa takýchto zmien, tak ľudia už sú opatrní. Takže áno, čiže budeme to mať podobné, v podstate tie isté podmienky, ako má hotel, bude mať u nás ten zákazník. A zároveň ale vidíme, že sa strašne veľa ľudí už aj tak rezervuje relatívne krátko pred tým pobytom. Hej, že už vedia, že možno váhajú do poslednej chvíle, či môžu, či nemôžu, aké bude počasie, či sa mi oplatí ísť na ten víkend a zarezervujú si to. Čiže týmto aj dosť sa vyriešil tá otázka toho storna. Ako si vyberáte partnerov na platformu? Je to už v takom štádiu, že už sa vám hlásia hotely, alebo vy proaktívne aktuálne oslovujete partnerov? Tým, že my poznáme ten trh vlastne slovenského cestovného ruchu 12 rokov zo zľavy dňa a vlastne aj z projektov predtým ešte, čiže možno 15, tak vlastne my sme vybrali na úvod vlastne tie najlepšie hotely. My máme vlastne takú garanciu Foxoboxo,
garantuje ako keby spokojnosť toho zákazníka s tým, že keď náhodou by ten človek bol nespokojný alebo čokoľvek, tak Foxoboxom mu vie vrátiť peniaze, lebo vybrali sme všetky hotely, ktoré vieme, že robia tú robotu dobre za tie roky a sú to tie lepšie hotely, zároveň sú, je tam dobrý pomer cena výkon, takže vyberáme tie hotely sami a funguje nám to dobre. Povedal si, že dokážete vrátiť zákazníkovi peniaze. Ako to v realite funguje? Teraz prídem do hotela, som nespokojný s raňajkami a zavolám vám, že vráte mi za raňajky peniaze, alebo ako to vyzerá? Tak ono, funguje to tak, že vlastne táto, je to garancia Foxoboxo. Tam ako keby je jedna dôležitá vec, že aby ten človek tú nespokojnosť prejavil aj priamo v tom hoteli. Hej, to znamená, že keď tam s niečím je nespokojný, treba to adresovať rovno s tým hotelom a riešiť to. A keď daný hotel to odmietne riešiť a vlastne nezjedná nápravu alebo čokoľvek, tak my potom vlastne následne tomu zákazníkovi vrátime peniaze a my to už riešime s tým hotelom. Lebo vlastne to je hotel, ktorý vlastne nie je do dlhodobej spolupráce. Hej, že on vlastne základ je spokojnosť toho zákazníka. A myslím si, že dnes už väčšina hotelov a možno všetky, ktoré sú na Foxyboxe, vedia veľmi dobre pracovať práve s tou spokojnosťou. Keď sa pozrieme na váš business plán, tak ako by sme to vedeli opísať? Na platforme sú jednotliví partneri zdarma a potom, keď si ten zákazník kúpi nejaký produkt, tak už z toho ide nejaké fíčko vám, alebo tí partneri platia za to, že môžu byť na vašej platforme? Nie, akože my sme zvolili tento v podstate moderný biznis model, že neplatí sa nejaký mesačný poplatok a vlastne ten hotel nevie, že či niečo z toho má alebo nie. Čiže máme províziu z každého privedeného zákazníka a pre nás je to motivácia čo najviac promovať ten hotel a prinášať tých zákazníkov. A samozrejme ten biznis model je taký, že potrebujeme my, aby sme zarobili, tým pádom predávať. Čiže potrebujeme to mať dobre urobené, ale máme tento biznis model overený zo zľavy dňa, čiže vieme, že je to dobrý biznis model, taký férový v podstate, aj pre toho partnera, pre ten hotel, aj pre nás, a zároveň motivačný. Keď ide na to tak veľmi, že laicky a logicky, tak si poviem, že OK, mám tu rôzne platformy, ale teraz, keď ten hotel samotný ponúka na svojej stránke nejaký rezervačný formulár, prečo by som nešiel práve možno cez tú stránku toho hotela? Samozrejme, to je preferencia toho zákazníka. Keď už človek je na stránke toho hotela, tak si to môže zarezervovať aj priamo tam. A tomu nikto nezabráni. Čiže teraz to je tá naša možno úloha mať vybudovanú ako keby dôveru v tých zákazníkoch, že budú radi používať toho Foxoboxa, pretože si vyhľadajú. U nás si viete porovnať tie hotely, vyhľadať presne lokalitu, termín, možno sa inšpirovať, hej, keď ešte neviete, kam chcete ísť, alebo viete presne, ale chcete možno. A veľakrát ten Foxobox má veľmi moderný spôsob toho zabukovania, jednoduchý, takže môže to byť pohodlnejšie ako na stránke toho hotela. Veľa hotelov už má dobré bookingové systémy, ale niektoré stále nemajú. Hej, ktoré možno majú len objednávkový formulár na stránke a podobne. Takže bolo by to možno pre nich aj drahé implementovať celý ten objednávkový formulár aj z tej možno IT stránky, že by to bolo pre nich radšej výhodnejšie zaplatiť vám, respektíve byť na vašej platforme, ako si to vybudovať sami? Akože myslím si, že dnes, keď mám objektívne povedať, je dôležité pre ten hotel, čisto keď sa z hotelu mať aj vlastný ten online booking na stránke. Takže my nechceme ani ho nahradiť. Hej, že podľa mňa je dobre, keď hotel už má svojich verných zákazníkov, aby sa bukovali cez ten hotelový systém priamo. Čiže naša ambícia nie je nejako brať týchto zákazníkov hotelu. Naša ambícia je skôr priniesť mu nových zákazníkov. Cez tú inšpiráciu, cez to, že sa vytvorí zaujímavá platforma a miesto, kde ľudia, povedzme, ktorí ešte nevedia, kam chcú ísť, alebo si to chcú nejakým spôsobom naozaj pekne zarezervovať, tak ich priviesť do toho hotela. Takže tak. Hovorili sme o Bookingu. Booking je globálna platforma. Foxobox je zatiaľ na Slovensku. Plánujete teda aj expanziu, keď nejakým spôsobom pokryjete Slovensko? My by sme chceli, v podstate to Slovensko je štartovací trh. Chceli, keď sa nám to
v podstate potvrdí ten business model, keď vlastne dovyvíjame ten produkt, že vlastne naplníme tam hotely, doplníme povedzme ten vernostný systém, ktorý môže byť práve odpoveď, prečo potom tí ľudia budú bukovať cez nás. Tak by sme chceli vlastne vstúpiť na všetky okolité trhy, také relevantné, to sú Slovensko, teda Česko, Polsko, Maďarsko. Lebo vlastne ľudia veľmi často cestujú, my to vidíme na zlave dňa, do Čiech, do Polska, do Maďarska, na vlastne ako keby také predĺžené víkendy. A takisto ako keby je záujem práve polských, českých a aj maďarských turistov prísť na Slovensko. Čiže ako keby, my máme taký plán, že prvú, že celý ten produkt, keď bude vlastne naplnený, to znamená, to je slovenský cestovný ruch, keď bude pekne, plnohodnotne naplniť na tom Foxovi, tak ho ponúknuť Poliakom, Čechom a Maďarom a následne tam doplniť aj tú lokálnu turistickú ponuku, ktorú zase ponúkneme Slovákom. Čiže zároveň ten turistický biznis je dosť veľký, čiže je to, my si uvedomujeme, že ambiciózny projekt, ale zase tak ja som sa s tým vracal späť do biznisu, že práve som chcel niečo ambiciózne spraviť, niečo, čo by mňa inšpirovalo ďalej, ako keby nejako prekračovať nejaké limity niečoho. A to bola vlastne jedna z tých vízií, že my sme mali za sebou úspešné viacero slovenských projektov, aj českých, a chceli sme, teraz ja, pre mňa bolo osobne také zaujímavé skúsiť vybudovať niečo, čo má medzinárodný potenciál. A ten Boxo to má, Foxo Boxo to má. Keď sme sa rozprávali o tých partneroch, tak ak som hotel, existujú pre mňa nejaké podmienky, za ktorých, že môžem byť na vašej platforme, alebo nie, že by ste možno môj hotel povedali, že nie, že vy nie ste dobrí, alebo že máte nejaké limity, čo musí ten hotel spĺňať a podobne, nejaké požiadavky? Tak pre nás je hlavne dôležité, že musí robiť dobre tú svoju robotu. To znamená, že je to príjemný hotel, ktorý sa dobre stará o zákazníkov, to znamená, že má dobré hodnotenia. Či už s ním máme historicky my nejakú spoluprácu, ale tie hodnotenia dnes sú verejne dostupné na Google alebo na rôznych ďalších platformách. Takže musí byť dobre hodnotený, dobre robiť túto robotu a vlastne následne riešime skôr to, že či sa vieme prepojiť na kapacity toho hotela, aby sme naozaj vedeli byť online dostupní a mali vedeli predávať konkrétne izby s konkrétnymi cenami. A to sú už také technickejšie veci. Ty vyše 15 rokov už pracuješ v segmente aj cestovného ruchu. Mali sme tu turbulentné obdobia, COVID, všetko zatvorené, teraz rôzne krízy. Ako sa dnes vyvíja ten cestovný ruch z tvojho pohľadu, keď v ňom teda pracuješ, vidíš to, ako tie hotely reagujú, ako zákazníci reagujú, tak v akom stave je slovenský cestovný ruch? Tak myslím si, že cestovný ruch má za sebou veľmi ako keby také obdobie, ak sa hovorí, že krstom ohňom si prešiel, lebo COVID, to bol 2 roky, akože silná rana pre ten celý segment a zároveň teraz rast cien energií a inflácia, možno nedostatok kvalitnej pracovnej sily, to všetko ako keby veľmi komplikovalo to podnikanie v tomto segmente. Takže bolo také, ja som videl na tom trhu, že možno taká transformácia, čistenie toho trhu a posilnili sa hráči, ktorí to dlhodobo myslia vážne s tým cestovným ruchom a chcú robiť tú robotu profesionálne a možno boli aj trošku pripravení a mali nejaké rezervy na takéto obdobie. Takže teraz ja vidím, že trošku ako keby hotely stúpajú náklady, takže potrebujú dvíhať tú cenu, zároveň ľuďom rastie vlastne inflácia, znižuje sa reálny príjem, čiže trošku sa tam roztvára nožnice, že aby si ľudia vedeli dovoliť chodiť a cestovať, keď tie ceny ďalej rastú, čiže to je taká otázka, ako toto sadne, hej, to je možno taká aktuálna téma toho celého, lebo akože stále ľudia majú chuť cestovať, hej, lebo je to podľa mňa v dnešnej dobe taká krásna cesta, ako povedzme tráviť spoločne čas, či už mladí ľudia, rodiny s deťmi, zmysluplná,
A tam akurát toto sa vlastne podľa mňa ladí, že ako aby sadlo vlastne tá ponuka s tým dopytom. Čiže môžeme to povedať tak, že už po tom covide vidíš nárast toho dopytu, že je trošku vyšší už ako bol predtým? Áno, áno, určite. Vlastne po covide ľudia sa vrátili, cestujú. A cestujú veľa. Takže možno neviem to úplne vyhodnotiť, že porovnanie toho pomeru, že do zahraničia na Slovensko, lebo vlastne nemám tie zahraničné dáta, ale vidíme, že na Slovensku cestujú veľa. Hej, čiže vrátili sa možno, neviem povedať, že či to je 100% toho, čo bolo pred covidom, ale je to blízko tým úrovňam. Nezamrzelo ťa trošku, že ste s týmto portálom neprišli počas toho covidu, keď bol taký zvýšený dopyt po tých domácich dovolenkách, alebo tesne po covide, keď sa nelietalo do zahraničia tak a veľa ľudí trávilo práve doma tú dovolenku. Hej, no, ale ja som bol aj rád, lebo ja som to, samozrejme, ja som kúpil späť zľavu dňa, keď začal covid a ani vlastne ma nenapadlo, že to bude trvať 2 alebo 2,5 roka. Ja som si myslel, že presne pár mesiacov prejde a už sa veselo lyžuje a cestuje a podobne. Bohužiaľ, nebolo to tak. Čiže ja som potom vlastne aj čakal s týmto Foxom Boxom a vlastne s celou tou víziou tej inovácie, pretože trebalo prečkať tú koronu o nejakom psychickom aj finančnom zdraví. A to práve, že to obdobie korony nebolo dobré pre ten cestovný ruch, že tam bola veľmi krátka sezóna. Že vlastne tam sa vlastne otvorilo to leto, kedy sa dalo cestovať a potom vlastne 3/4 roka, ktoré takisto v tom cestovnom ruchu sú silné, to je, sa až tak necestovalo. Čiže tam vlastne by, kebyže spustíme Foxa Boxa, tak možno si utrhneme niečo z tej letnej sezóny, ale potom vlastne by sa zavreli hotely, aby to nebolo dobre. Čiže ja som rád, že to štartujeme až teraz, keď je vlastne po týchto krízach. A vnímam, že by mohol, že teraz, akože verím už, že v tom segmente už sa toho, ako keby toho zlého udialo toľko, že myslím, že verím, že čaká dobré obdobie ten turizmus. Ale akože samozrejme to je, je taká viera. Nevyspytateľný ten cestovný ruch. Veľa tomu dopomohlo aj teda, možno už teraz máme zníženú daň na cestovný ruch, ak teda sa nemýlim, že tam je trošku, že štát pomáha nejakým spôsobom. Áno, DPHčka. Áno, DPHčka, takže dúfam, že aj to pomôže celému segmentu. Ako sa zmenilo spotrebiteľské správanie? Pretože ľudia, čo vy vidíte, po čom je najväčší dopyt? Sú to tie wellness pobyty, sú to tie klasické pobyty v hoteloch, alebo že počúvajú vec tu? Ja vidím, že taký naozaj že stabilný a veľmi dobrý segment sú rodiny s deťmi, hej? Lebo tie sú vlastne imunné relatívne oproti nejakým ako keby tým aj cenovým veciam, aj lebo ako keď máte tie deti, tak vy potrebujete tým deťom robiť nejaký zmysluplný program, že ako keby zostať s nimi zavretý v byte alebo proste škrtnúť tieto veci je veľmi ťažké, hej? Čiže to sú čiže tento segment si myslím, alebo vnímam, že je stabilný a rastie a veľa hotelov sa aj vyprofilovalo a na rodinné hotely, že veľmi dobre pracuje s touto cieľovkou. Takže to je veľmi silný segment a samozrejme wellness pobyty, to je asi my keď pozeráme, to je najvyhľadávanejší vždy spojenie, výraz, lebo ľudia majú radi to, čo povedzme, ten hotel im vie poskytnúť navyše, že oproti proste tomu, že keď by išli niekde povedzme z domu, z bytu len tak na turistiku a vrátia sa domov, je, že má k dispozícii to wellness centrum, môže si dať vlastne sauny, môže si dať nejakú masáž a že ľudia potrebujú relaxovať, hej, potrebujú sa dobiť, potrebujú zmeniť tú energiu. Čiže to sú také dva podľa mňa segmenty, ktoré prosperujú a rastú. A samozrejme zaujímavý je segment aj vnímame, že seniorov a seniorských pobytov, lebo je veľa kúpeľných pobytov a ozdravných pobytov a liečebných procedúr, ktorý vlastne sa posúva aj do takej komerčnej sféry, že kedysi to bolo čisto len ako keby taká vlastne zdravotnícko cez poisťovne vlastne taký uzavretý biznis, ale vlastne stále oveľa viac zákazníkov
možno tých starších si dopraje vlastne takéto pobyty, tieto kúpeľné aj na vlastné náklady, aj navyše. Veľakrát to dostanú ako darček od detí, od ľudí. Čiže to je tretia taká zaujímavá cieľová skupina, ktorá rastie. A je to aj tým možno, že tam nie všade, ale aj u nás tí seniori možno stúpa im životná úroveň, aj keď chápem, že záleží to dosť regionálne, ale je určite nejaká časť tých seniorov, ktorí si to vedia dovoliť. Už nebudeme hovoriť, že len nemeckí seniori áno, cestujú, áno. Hej? Už trochu aj naši. Dobre, ty si v roku 2020 odkúpil väčšinu zľavy dňa. Ty si sa po 3 rokoch vrátil, ohlásil si veľký comeback. Ako to dnes vyzerá na tom poli zľavových portálov, ten biznis, ako tam funguje, že ako sa to vyvíja aktuálne? Stále ľudia bážia po tých zľavách a snažia sa nájsť všeličo? Ako vnímam, že áno, ja som sa 2020 vrátil a vnímam, že tá zľava stále hrá určitú rolu, že pri tom nákupnom rozhodnutí, ale už to nie je taký, povedzme, ošial alebo taký kľúčový faktor, ako to bolo, keď to začínalo v roku 2010. Hej, čiže dnes tá zľava je ako keby len jeden z faktorov, ktorý vlastne tí ľudia riešia a ďalšie veci, ktoré riešia, je, že potrebujú k tomu mať naozaj, že ten najprv musí byť tá služba, musí byť zaujímavý poskytovateľ, nejaké dobré meno, že robí dobrú tú robotu, má dobré hodnotenia, čiže tá služba musí byť ako keby ten prevádzkovateľ zaujímavý a potom samozrejme k tomu môže byť tá cena ako keby doplnok toho celého. Čiže stále to je a dnes tie zľavy sú ako výrazne menšie ako povedzme 8-10 rokov dozadu. Hej, že dnes kľudne sa robí aj s 15% zľavou, s 20% zľavou. Dobre, niekedy sa nájde aj výraznejšia zľava, ale sa to trochu skorigovalo tak, aby to bolo fair a možno udržateľné aj pre tých poskytovateľov zľav, pre tie prevádzky, hej, lebo tie 50-60% zľavy kedysi boli veľakrát ako neekonomické práve pre toho partnera. No to sa chcem opýtať, že často vidím niekedy na týchto zľavových portáloch, že poď so mnou na tento hamburger a tam je cena, že 6,50. Ja teraz sa pýtam, že pozerám sa na to, že 6,50, že teraz niečo z toho musí mať vy, niečo z toho musí mať tá firma, že oplatí sa to vôbec ekonomicky týmto prevádzkam, alebo to často funguje ako taký nejaký marketingový nástroj, že dám tam tú svoju prevádzku, že len poďte ľudia k nám, aby si sa možno naučili k nám chodiť. Ono to funguje marketingovo práve. Keď sa na to človek pozrie, keď sa tá prevádzka na to pozerá, ako dnes už na tom vedia prevádzky aj byť ziskové, hej, že vedia si nastaviť tak tú ponuku, že bez ohľadu na to, že si ako keby zavrú oči pred tým marketingom a len či im to vychádza finančne, tak veľmi veľa prevádzk na to vychádza už aj finančne. Ale navyše tam je veľká hodnota toho marketingu, že napríklad tá prevádzka, dobre, dá hamburger za 6,50, ale dostane vďaka tomu sa do mailingu, ktorý odíde u nás v Bratislave na 80-90 tisíc ľudí. Keď to je nejaká celoslovenská prevádzka, tak to odíde na 370 tisíc ľudí. Čiže následne na tom webe to vidí kopec ľudí, my zapneme reklamy. Čiže ona má veľmi veľa videní a ľudia sa o nej dozvedia. A to je niečo, čo vlastne má kvázi v tej cene. A plus veľakrát sa dá, čiže robí si ako keby reklamu, ľudia sa o tom dozvedia a zároveň vie sa tam, že ten hamburger malokedy si človek k tomu niečo nedá. Hej, že dnes už naozaj sú preč tie doby, že ľudia prišli a vlastne zjedia suchý hamburger a idú domov. Hej, že to už ako, myslím, že Slováci v tomto sú, si vedia dopriať, že majú, akože tá sebaláska v tomto je, že áno, že si dopravia nejaké nápoje, veci, možno si niečo doobjednajú. A ja si myslím, že hlavný point pre tie prevádzky je, že tá zľava dňa vie byť veľmi dobrý nástroj marketingový, povedzme nejakých raz, dvakrát do roka, že si prídu a urobia si reklamu. Hej, že povedzme mám nejakú mimosezónu, prídem cez tú mimosezónu, proste využijem to, dotiahnem ľudí. To bol aj vlastne dôvod, prečo ja som vlastne spustil aj Foxa Boxa, lebo vlastne ja sám som mal trošku problém, že celoročne predávať so zľavou. Som sám vnímal, že biznisovo nie je dobré, hej? Že jednoducho zľava je nástroj, ktorý celosvetovo sa používa, ale treba ho používať
proste presne, že sezónne výpredaj, alebo keď otváram novú prevádzku, pritiahnem tam veľké množstvo ľudí, ale nie celoročne. Práve preto ten Foxoboxo je platforma, ktorá vlastne pre ten hotel je zaujímavá, že celoročne vie s ňou pracovať, predávať, a zľava dňa je práve druhý marketingový nástroj, že si vie, presne mám teraz problém, lebo vlastne zrušili mi, ja neviem, veľký kongres sa mi zrušil, tak viem dať na zľavu dňa so zľavou, alebo viem ísť presne na jeseň, na mimo sezónu, alebo čokoľvek, alebo potrebujem nejakú väčšiu marketingovú kampaň, tak viem ísť na tú zľavu dňa. Čiže mne to ako keby dávalo koncepčne zmysel tak toto celé mať. To, ako teraz hovoríš, že medzi riadkami čítam možno, že tá zľava dňa, celý tento segment, že ako keby tak už pôjde trošku do úzadia. A práve preto aj to Foxoboxo prišlo, lebo vidíte, že už tam nie je taký možno dopyt po tých, že zľavách a rôznych autoumývarniach za 5,50 a podobne. Takže či to je práve, že máš taký pocit, že do budúcna, že už pomaly vymiznú takéto zľavové portály? No, to je pre mňa tá výzva, že nájsť, povedzme, že... Lebo zatiaľ ona ešte nejde do úzadia. Samozrejme je dobré, že tu je ten Foxoboxo, ktorý... Keby sa to dialo, tak vlastne je tu druhý projekt, že je to keby, že som myslel dopredu. A zároveň bude zaujímavé, že ako hľadať, možno posúvať, ešte ja mám teraz ako keby, lebo teraz som taký, že prišiel taká pocit spokojnosti, že som priniesol toho Foxa Boxa, že sme to pripravovali 2 roky, že sa to narodilo. A teraz ako keby, samozrejme, treba sa o to rodičovsky starať, ešte aj kľudne rok, dva, to bude teda celé drivovať. Ale zároveň mne už teraz sa otvoril priestor ako keby rozmýšľať, že čo s tou zľavou dňa tým pádom, že do ktorých segmentov ju zacieliť, ako pracovať s tými výpredajmi, aby povedzme ona prirodzene mala miesto na tom trhu, a vnímam to stále ako veľmi dobrý ten marketingový nástroj. Hej, že keď prevádzka potrebuje urobiť si promo raz za čas, tak alebo kľudne aj nejaké väčšie brandy, teraz začíname spolupracovať s väčšími brandami, že sa s nami spoja, odpromujú. Teraz sme mali vlastne nové horálky, vlastne cez nás tiež promovali vlastne tú svoju arašidovú horálku a podobne. Čiže je to veľmi dobrý marketingový nástroj na promo, má veľké masy ľudí, a vlastne ako toto celé posunúť, aby to vlastne kľudne mohlo možno v tomto prirodzenom priestore, ktorý tá zľava dňa má, rásť. Takže ale to ešte nemám úplne. Vieš nám povedať nejakú ukupen. Mesačnú návštevnosť zľavy dňa? Zľavu dňa navštíví, záleží, či je sezóna, či je mimo sezóna, okolo 400-450 000 ľudí. Mesačne. Tak to je celkom dosť. Hej, to konkurujete niektorým médiám, že to? Jasné, áno, je to dosť. Čiže marketingový nástroj to môže byť aj do budúcna, že možno že tie firmy si budú môcť zaplatiť len ako samotnú, že reklamu tam. Tak, presne. Že to vidíme, že nám pekne funguje teraz, že vieme tú cenu vlastne ponúknuť veľmi zaujímavú aj na ten počet videní. No a teraz poďme k tomu ešte... Čiže ak si odkúpil teda zľavu dňa spätne v roku 2020, ty si bol 3 roky, že, nazvime to, že mimo mal si takú pauzu, a s tým sa spája aj to, že ty si veľmi otvorený, a čo mi príde veľmi sympatické, si povedal, že si vyhorel, a ty si takú zaujímavú vec pre Forbes povedal, že priznávaš, že podnikanie ti neprospievalo a že si vyžadovalo veľa práce s egom. Takže čo sa vtedy vlastne stalo a prečo ti podnikanie neprospievalo? Ono, to podnikanie je veľmi intenzívna vec, ja by som to tak nazval. Lebo človeka to, že aj je to ako keby, vie to, že človek ako podnikateľ alebo majiteľ firmy, že vie to odkryť všetky slabé stránky alebo diery, ktoré človek v systéme má, a rozbiť to človeka. Lebo je to taká vec, že človeka to baví, že je to jeho, čiže vlastne naozaj sa do toho plne vloží, a možno sa stráca také možno odosobnenie od toho celého. A plus, keď príde ten úspech, je, že naozaj, že človek, ja som odišiel podnikať, som mal 30, alebo 29, a vtedy my sme vlastne s mojim biznis partnerom strašne rýchlo sa nám podaril úspech, že my sme možno do 2 rokov už proste zarábali milióny, keď to poviem. Predali sme potom o 3 roky 2 projekty, vtedy obedovať a lunchtime Indom za 3,2 milióna dolárov. Čiže
nám prišli peniaze, úspech, rástlo to celé a vlastne ja som vnímal, že som bol ešte príliš mladý a neskúsený na to, aby som to udržal celé. Hej, aby som udržal tú firmu, tú silu seba a hlavne, a základný problém bol, že som si nevedel nastaviť hranicu voči ľuďom. Hej? A tá hranica je o tom, že keď človek potom vlastne... ja som nemal keby zdravo rozchodenú emocionalitu a napríklad ja som mal zakázanú emociu hnevu. Hnev to je dnes akože veľmi kontroverzná. Ak vy vidíte, že niekto niekde sa hnevá, tak každý na ňo pozerá a ho posudzuje. Hej, alebo malé dieťa sa proste hnevá, rozčuluje, tak prvé, čo rodič povie, nehnevaj sa. Hej, nekrič, nezjab, ukľudni sa. A to postupne, len ten hnev, on má vlastne aj veľmi dobrú funkciu, lebo hnev je, keď vám niekto prekročí hranicu, tak vás to naštve. A vy automaticky, keď to cítite, tak aha, teraz mi niekto prekročuje hranicu, dáte mu to naspäť a pekne si ako keby vyrovnáte tie pozície a už to je také. A toto ja som napríklad nebol schopný urobiť, lebo ten hnev, ja som ho mal tak potlačený, že som ho vôbec netušil, že on môže prísť, alebo že je tam. Takže mne proste ľudia akože výrazným spôsobom prekračovali hranice. Ja som furt nevedel povedať nie, každého som len tak chválil. A bolo to jednak aj a zo všetkých strán. Čiže postupne to človeka nechápe, čo sa deje a u mňa sa to prejavovalo, že vlastne mal som úspech, rodinu, šťastie, veci, ale bol som úplne vyčerpaný, nespával som, nebol som spokojný, nebol som šťastný, že som bol ako keby rozbitý. No a ja som nechápal, že čo sa deje, takže vôbec som nevedel, že východisko z toho, hej, takže pre mňa v danej chvíli potom, ja som si myslel v danej dobe, že teda ten biznis nie je pre mňa, hej. Takže som to vlastne skúsil, všetko som predal tie firmy, odišiel som a 3 roky som si zobral pre seba, aby som sa v tom zorientoval. Čo si robil v tom čase? No a vlastne som sa začal venovať sebe, začal som sa otvárať, dosť som sa venoval spiritualite, venoval som sa psychoterapii, ako keby zároveň som, ako venoval som sa z časti deťom, možno som, hej, rok som si vyskúšal nejaké farmárčenie, že som proste farmárčil a robil som iné veci a zároveň pri tom, ako keby som si navnímaval, zažíval som si seba a tam prišli tie uvedomenia toho, že napríklad akože počase som zistil, že áno, že vlastne upratal som si vlastne celý ten môj software, a ja tak poviem takým prirovnaním, že vlastne ten môj vnútorný svet, systém presvedčení, ako keby to mentálne zdravie celé som si vlastne navnímal a dal som sa mentálne dokopy. Pochopil som napríklad, že práve ten biznis mňa bavil, že to bolo také ako keby niečo, čo mi išlo. Bavilo ma to, ale problém bol ten, že akurát som potreboval byť možno drsnejší. Asertívnejší, drsnejší, viac si ustrážiť to svoje. A že v takomto nastavení celom mi to začalo dávať zmysel. Takže vlastne po takýchto keby uvedomeniach som si potom 3 roky potom povedal, že dobre, že je čas. S tými paradajkami ma to nebavilo. Hej, ja som testoval paradajky, veci naozaj, potom som si to uvedomil, že... To bolo kde? Že, ja si prenajal dom tuto v Rakúsku, za hranicou a tam som vlastne farmárčil. A nejak som ako keby... ale bolo to pekné obdobie, 3 roky, bo som rád, že som si ho mohol dopriať, lebo to bolo naozaj, že mne to doprialo to, že možno som išiel trochu do druhého extrému, že z jedného extrému do druhého extrému, ale veľakrát to človek v živote potrebuje, lebo vtedy si vie nájsť ako keby ten stret, že čo je pre mňa, že čo z toho tu bolo fajn, čo z toho bolo tu fajn, ako keby zintegrovať to celé, hej, takže... A myslíš, že to súviselo práve s tým, že keď si, ako si povedal, že si nevedel povedať veľa ľuďom nie, a keď prišiel ten veľký úspech, tak bolo veľa ľudí, požiadaviek na teba a podobne, a ty si ako keby chcel každému vyhovieť a to sa jednoducho, že nedalo. To bolo napríklad aj, že my sme, presne, že čo týka nejakej biznisovej stratégie. Podľa mňa v biznise je strašne dôležité držať líniu. Hej, že vy sa niekam rozhodnete, idete, samozrejme treba prispôsobovať veci, ale akože systémov v princípe treba držať líniu. Hej, je veľmi zlé, keď sa proste ten fokus ako keby rozdelí na veľa malých projektov. Čiže my sme napríklad robili zle, že chodil zo všadiaľ veci a my sme kúpili taký projekt, to sme zobrali. Teraz ešte my akože s Peťom, sme business partnerom, sme v tom neboli jednotní, že čo ideme robiť, čo nejdeme robiť. A čiže
tam bolo, aký človek cítil, že áno, že toto je to dôležité, čo treba robiť, ale nevedel som, keď to zovšadiaľ na vás ide, tak ako keby sám som nevedel si to ustrážiť. Hej? Čiže to bolo vlastne nikoho iného chyba, len moja, že som si to neustrážil, napríklad tu, že dobre, tak teraz ideme toto, tomuto sa venujeme naplno. A keď ideme robiť druhú vec, tak OK, máme na to dostatok kvalitných ľudí, zdrojov, času a fokusu a to, čo potrebujeme, aby sme to robili poriadne. Takže toto je pre mňa akože veľmi dobrá skúsenosť. Čiže to naučenie, že robte jednu vec a poriadne, a nie 10 a každú len tak nejak. Presne tak. Čiže u mňa presne tak a vyzerá, lebo aj to vyzerá lákavo, aj to vyzerá lákavo, aj to vyzerá lákavo, ale tak to nefunguje. Hej, že ja, alebo potom to môžete robiť, ale musíte tam všade mať proste nejakých founderov, nejakých šikovných ľudí, ktorí, že vy ste tam vyslovene len v roli investora a možno nejakého partnera mediálneho alebo čokoľvek, čiže aj toto sme nerobili úplne ideálne. Takže dnes napríklad ja mám vyslovene, že tieto dva projekty, že Zľavadňa a Foxoboxo sú príbuzné, ale ako keby je to pre mňa teraz strop, hej, že ja teraz potrebujem drivovať toho Foxa, aby tá vízia bola naplnená a zároveň ako keby dobre sa starať o Zľavu dňa, hej, čiže to už pre mňa je taký, ale cítim sa v tom spokojný, hej, že fakt, že baví ma to, mám veľmi šikovný tím ľudí, fantastický tím, takže je to fajn a cítim, že viac teraz by bolo veľa, hej, že možno iné bude, že o 2 roky, o 3, keď sa vlastne pohnú veci, že sa otvorí ten priestor pre ďalšie veci, ale dnes napríklad toto je, ja vnímam, že je nejaký strop, ktorému sa ja viem venovať. Zdenek, ja ti veľmi pekne ďakujem za tieto úprimné slova. Nech sa hlavne Foxu darí a ešte veľa šťastia. Ďakujem pekne. Toto bol Let's Talk Business, uvidíme sa v ďalších častiach. Ahojte, čaute. Ahojte.